Sadni si. Ako sa máš? Nevidíš, že sa mám zle? Áno, o čom sa chceš rozprávať? Áno, si trochu napätá. Pohovorme si o tom, čo sa stalo dnes. Aj ty si prišiel s výčitkami, tá krpaňa mani mi zasypala až po čelto. Aké výčitky? Bola si úplne stobodová, Mono. Keď rozprávaš, puká mi guma na gatiach od dojatia. Jasné, oľutujú to, keď budú musieť vyložiť na stôl prachy za odstupné. Aké odstupné? Nedajú nám nič, veď my sme dali výpoveď. Nie, si strčí tie prachy do kelu. Nie, rozdelia nám tie prachy. Nie, nerozdelia. Pozri, Kike, dobre počúvaj, čo ti poviem. Nebude si na nič robiť nároky. Jediné, čo máme, je... Čest. Nervózne ma nejde mi to. A čest? Nie čest, ale hrdosť. Tak. Dobre, to je to isté. Nie je to isté. Čest a hrdosť sú odlišné veci. Dobre, to som ti chcel povedať, Mono. Že hoci nebudeme mať ani peso a hoci by sme sa s hostiami mali deliť o jedlo, my sa aj tak vezmeme. Áno, Mono. A hoci si nebudeme môcť kúpiť medové týždne, kúpime si medovníky spred 2 týždňov a hoci nebudeme mať oblečenie a budeme sa musieť navliecť do obliečok, my sa aj tak vezmeme. Ó, oh, Kika. Ja budem pri tebe do smrti, Monita.